Volanie SOS Titaniku bolo neplánované a náhodné. SMS-ka kontra Morzeovka, zistili sme, čo je rýchlejšie. Málo kto vie, že signál Spaste naše duše neexistuje. Dobrý večer, vitajte pri Novinách Plus. Dnes vás zavedieme do sveta poslednej nádeje. Keď si nedokážeme poradiť sami, voláme si na pomoc iných ľudí. Kedysi sme ich privolávali ohňom, neskôr telegrafom a dnes mobilom. Toto volanie však môže byť posledným v živote. Začínajú sa Noviny Plus SOS. Kto je rýchlejší? Kto je pohotovejší? Vyhrá tradícia nad modernými technológiami? Alebo to bude naopak? Už o chvíľu vám ukážeme netradičný súboj rýchlosti a šikovnosti. Predstavme si teraz súťažiacich a úlohu, ktorú sme im vymysleli. Obaja majú dynamit v prstoch. Zvíťaziť však môže iba jeden. Andrea je 8-čka na základnej škole, často posiela SMS-ky. Ondrej je mladý rádioamatér, komunikuje Morzeovkou. Kto bude rýchlejší? Obaja budú písať tento text. Ahoj, v Novinách Plus na Jojke hovorili celý čas o Morzeovke a bolo to fakt dosť zaujímavé. Som zvedavá, čo vymyslia na budúce. Tá súťaž bola dobrá, nie? Od víťazstva ich teda delí 155 znakov. Ak ste zvedaví, ako to dopadne, sledujte nás až do konca. Teraz ale poďme ďalej. Horiace fakle, kúdoly dymu či holuby. Takto ľudia komunikovali na diaľku v čase, keď o internete, telefónoch či SMS-kách ešte nikto ani len nechyroval. Viac informácií má už pre vás prichystaných Peter Petrus. Dobrý večer, Peťo. Tak ako vyzerá to, že si len tak opekáš pri ohníčku? No, presne tak, ako si ty už spomínala, také prvotné formy komunikácie ľudia niekedy využívali, pretože si všímali, ako funguje príroda a vedeli, že takýto oheň trebárs vidno do veľkej diaľky a keď chceli navzájom nejakým spôsobom komunikovať, tak urobili také rozostupy, zapaľovali ohne, tie potom išli ďalej a takto si dávali signály. Potom trebárs boli dymové signály, hej, že to mnohokrát Indiáni využívali pomocou odkrývania takýchto pahrieb, vedeli, čo znamená a takto sa vedeli tiež na diaľku dohovoriť. Samozrejme museli byť ideálne podmienky, aby to bolo vidieť. Ľudia niekedy prvotne využívali aj zvuky. Všímali si, ako zvieratá trebárs komunikujú v prírode a oni tiež napodobňovali, keď chceli niečo povedať, tak znamenalo niečo iné ako také. Čiže rôzne formy, svetlo, hlas, čo sa dá vidieť a rozoznať na viac spôsobov, tak to ľudia odjak živa využívali, postupom času zdokonalovali a takýmto spôsobom si uľahčovali život, ale aj bránili sa nebezpečenstvám, pretože určitý signál niečo znamenal, že čo ja viem, na blízku je nejaké nebezpečné zviera a keď si takto do diaľky zasignalizovali, tak sa vedela tá tlupa nejakým spôsobom na to pripraviť a vedela sa brániť, vedela reagovať, vedeli takisto zareagovať, že blízko je nepriateľ a prosto tie formy od prvopočiatku sa potom postupne vyvíjali, ale tie základy, svetlo, zvuk sa vyvíjali postupne a sprevádzajú nás až doteraz, dá sa povedať. Peter, zatiaľ ti ďakujeme, ešte sa dnes k tebe vrátime. Tešíme sa. A pri signáloch zostaneme. Zachránil život tisíckam ľudí. Pre mnohých to bol naopak posledný signál, ktorý kedy tomuto svetu vyslali. 3 bodky, 3 čiarky, 3 bodky. SOS. Toto však nebol prvý používaný signál volania o pomoc. Napríklad na svetoznámom Titaniku ho použili vlastne iba náhodou. Takto vyzerá prepis volania o pomoc z najznámejšej potopenej lode Titaniku. CQD je skratka pre anglickú vetu Come Quick, Danger, príďte rýchlo, nebezpečenstvo. Práve toto bol kedysi signál volania o pomoc. Ten, ktorý poznáme dnes, známe SOS, bol až druhý. Pri potápaní Titaniku 14. apríla 1912 použil telegrafista Jack Phillips obidva signály. Na kapitánovú žiadosť ten prvý. CQD? Pane? Správne, CQD, volání o pomoc. Naše poloha. A jeho kolega mu potom údajne povedal, aby použil aj signál SOS. Skús ten nový signál, toto môže byť jediná príležitosť ho použiť. Toto volanie zachytil parník Carpathia. Carpathia pluje rychlostí 17 uzlů. A víc nemůže, pane. Je jediná, kdo odpovídá. Jediná poblíž.
Titanic však podľa historikov nebol prvou loďou, ktorá tento signál použila. Má ňou byť loď Slavonia, ktorá sa potopila pri Azorských ostrovoch v roku 1909. Signál SOS však bol všeobecne medzinárodne prijatý ako volanie o pomoc o niečo skôr, v roku 1908. Častokrát sa tvrdí, že je to vlastne skratka anglickej vety Save our souls, zachránte naše duše, alebo keďže sa používal na lodiach Save our ship, zachránte našu loď. Ale nie je to pravda. Tento signál sa začal používať pre jeho jednoduchú zapamätateľnosť. A keďže si ho všetci pamätáme, tak asi je to pravda. Porovnajme si. SOS vyzerá a znie v morzeovke takto. A CQD zase takto. SOS sa nad Atlantickým oceánom rozliehalo aj 26. júla 1956. Na svojej stej plavbe do Ameriky sa potopila luxusná talianska loď Andrea Doria. V hustej hmle sa stalo, že sa k sebe priblížili dve lode. Andrea Doria a loď švédskej námornej flotily Stockholm. Stockholm spôsobil na pravom boku Andrej Dorie 15-metrovú trhlinu, do ktorej sa okamžite začala valiť voda. Bojovalo sa o minúty. Ich signál zachytilo niekoľko lodí, ktoré ponúkli pomoc. Najbližšie bola Île-de-France. Tá na svoju palubu zobrala viac ako 1000 cestujúcich a asi 500 členov posádky. Pri zrážke zomrelo 51 ľudí. Keď vás kopne elektrina, zakričte písmeno. Aj takéto šialené spôsoby komunikácie na diaľku navrhovali vynálezcovia po objavení elektrického prúdu. Každý z pripojených ľudí by kričal svoje písmeno a spoločne by takto skladali slová. A my tu máme opäť Petra Petrusa, ktorý nám povie viac. Tak čo, Peter, ako by sa ti také niečo páčilo? No to bol celkom taký humorný návrh, ale naozaj bol skutočný, pretože vynálezcovia o svojej dobe rôznym spôsobom chceli zlepšiť život sebe aj svojim kamarátom. Ako sme už spomínali, tie rôzne svetlá, zvuky, vylepšovali rôzne lampáše, baterky, treba už do takejto podoby, ako to poznáme my, a komunikovalo sa opäť rôznym spôsobom, zakrývalo sa dlhé svetlo, krátke svetlo a tak ďalej. A akýsi predchodca telegrafu bol vymyslený, pripomínal ako taký veľký veterný mlyn s rôznymi ramenami a podľa polohy takých mechanických polôch vedeli si veľmi na diaľku odovzdať signály, že čo asi čo znamená, a takto vedeli rôznym spôsobom komunikovať. Ibaže pri takýchto zariadeniach samozrejme bolo dôležité poznať to a dobre to obsluhovať, lebo neraz sa stalo, že nejaká správa bola na prvopočiatku vyslaná, ale kým medzi niekoľkými stanoviskami sa preposlala, tak nakoniec prišiel nejaký úplný zmetok nakoniec a bolo to ťažké. A neraz sa stalo aj to, že ak takýmto nejakým primitívnejším spôsobom sa vysielala správa, našiel som na internete, že nejedno mesto bolo tak zničené, že určité predsunuté hliadky dali signál pozor, maximálne nebezpečenstvo, nepriateľ sa blíži, ale buď tá stráž bola pripitá, alebo nedávali pozor. Naopak prečítali ten signál, nič sa nedieje, no a samozrejme nepriatelia prišli, mesto zhumpľovali, ženy zneúctili a takýmto spôsobom nesprávne čítanie signálov dopadlo. No ale dnešná doba už je úplne inde, už sa medzi tým vyvinuli telegrafy, vynašli sa telefóny, samozrejme rôzne od tých prvopočiatočných takých kľukovacích, potom cez tie tlačítkové, teraz máme mobily, teraz máme internety, takže teraz tá komunikácia je jedna báseň, bez problémov, teraz môžeme zavolať do Ameriky, písať do Austrálie, rôznym spôsobom komunikovať do Ázie, takže už tá doba je ďalej, ale tie základné signály ešte aj teraz mnohokrát sa využívajú, svetlo, zvuk a to, čo človek dokáže svojimi vnemmi vnímať. Ďakujeme ti za všetky zaujímavé informácie, ktoré si nám dnes priniesol, aj za názorné demonštrácie, Peter. Pekný večer. Morzeovka stále žije a určite prežije aj nás. Veď ju nepochovala ani éra mobilov a internetu. Tí, ktorí ju ovládajú, nemajú vôbec pocit, že je to zbytočné. Kedysi išlo o najrýchlejší spôsob dorozumievania sa na diaľku. Dnes morzeovku môžete v podstate nenápadne použiť v rôznych situáciách. Vynález telegrafu kedysi zmenil svet. Bol to veľmi praktický dorozumievací prostriedok. Teda, ak ste vedeli, ako ho používať. Vy to neznáte? No, totiž znám, ale už jsem zapomněl Tak co je to tady? číst. Co je to No, to tady? musíte vědět vy, ale pane kolego, nečerpujte, no. Tečka, čárka, tečka, čárka, tečka. Aj pre mňa je morzeovka len zhluk kratších a dlhších pípaní, počase dosť otravných. Ale členovia rádioamatérskeho klubu Slovenskej technickej univerzity ju vnímajú ako jednu z bežných foriem komunikácie. Keď som ich na internáte hľadala, tak mi povedali, že tých pípatkárov nájdem až úplne hore, pod strechou. Čo je kvôli prepojeniu antény a vysielačky veľmi praktické riešenie. Ondrej aj Stanka sa základy morzeovky naučili od rodičov rádioamatérov. Teraz, keď ju už ovládajú, nemajú pocit, že je to ťažké. Väčšinou
sa osvedčila teda metóda naučiť sa znaky od najdlhších po najkratšie. Dnes už na to, aby ste dostali od telekomunikačného úradu licenciu ako rádioamatér, nemusíte robiť skúšky z morzeovky. Stanka ich ešte pred 4 rokmi robila. Vtedy to bolo, tuším, 40, áno, znakov za minútu, čo je úplne maličko. Rýchlosť komunikácie sa pohybuje od 60 až do 250 znakov za minútu. To ale zvládnu len dlhoročne trénovaní borci. No, keď som natrénovaná, tak tých 80-90, áno. A možno aj viac. No. Naučiť sa, aký znak má aké písmenko a vyťukať to na takomto prístroji je jedna vec. Aby to však malo zmysel, musíte rozumieť aj tomu, čo vám odpovedajú. Ťažšie je prijať pre mňa. Ale sú ľudia, ktorí to všetko chytajú do hlavy. A počujú to už ako reč. Nie ako znaky, bodky, čiarky, ale ako reč. A dokonca sa stáva také, že niekedy človek zabudne, že či to počul rečou alebo morzeovkou. Morzeovku môžete použiť napríklad v situácii, kedy z akýchkoľvek príčin musíte hovoriť niečo iné, ale chcete poslať odkaz, že niečo nie je v poriadku. Čo robí Scofield s rukou? Ďalšiu nevinnú osobu. Je to morzeovka. Na posielanie signálov sa však častejšie ako ruka používa telegrafický kľúč alebo tzv. Pastička. Na jednu stranu sú čiarky a na druhú sú stále bodky, takže nemusí to človek klopať ručne a dodržiavať tie intervaly, ale ide to automaticky aj na striedačku. Podľa čoho ale dokáže rozoznať, kde sa jedno písmeno končí a začína druhé, keď sú to vždy len čiarky a bodky? Telegrafia má svoj rytmus. Je to presne dané, že koľko trvá bodka. Bodka je vlastne základná časová jednotka a sú dané medzera. Čiarka je 3-krát dlhšia ako bodka. Medzera medzi písmenkami je dlhá ako 3 bodky. A medzera medzi slovami je ako 6 bodí. No hneď mi je to jasnejšie, aj vám však. Ale dobrý deň by som si ešte stále nevedela vybodkočiarkovať. Dobrý deň. Najväčší problém je uložiť si tie písmenka v hlave a potom to vyslať, takže skúsim. Ondrej mi ešte ukázal, ako hľadá ostatné stanice, s ktorými by si bodkočiarkoval. To je talianska stanica napríklad. Podľa čoho to vieš? Podľa značky. Každá radioamatérská stanica má svoju značku. Všetky slovenské stanice začínajú OM. Francúzi začínajú F-kom, Španieli EA. Aj keď sa mi Stanka s Ondrejom snažili morzeovku čo najviac priblížiť, predsa len za jedno dopoludne som sa toho veľa nenaučila. Takže by som určite dopadla ako dôstojník žandárstva Habsburskej monarchie, keď chcel vedieť, čo telegrafovala Sisi. Nezačiatok, nepotrhaj mi to, aj tak to nevieš prečítať. Prečo? To sa má bodka čiarka. Čo? Dievča alebo chlapec, SMS-ka alebo morzeovka. Teraz vám ukážeme, ako dopadla naša súťaž rýchlych prstov. Len pripomeniem, že proti sebe sa posadili Andrea a Ondrej. A poznáme víťaza. V súťaži rýchlych prstov vyhrala morzeovka a Ondrej s časom minúta 17 sekúnd. SMS-kujúca Andrea za ním zaostala iba o 15 sekúnd. Morzeovka teda potvrdila, že stále nepatrí do starého železa. Hoci sa už s vami rozlúčim, dnešné vysielanie sa nekončí. Dnes na vás čakajú po CSI kriminálke Miami aj prvé 2 časti nového seriálu Jericho. A musím vám ešte odovzdať jeden dôležitý odkaz. Dobre teda počúvajte a pozerajte. Dovidenia.